Závese, pokiaľ máme správnu informáciu, by sa mal neskôr trošičku objaviť poker stovka. Je to taká výmena stráži, toto. A že im teraz všetci pekne zamávame tejto generačnej výmene, poďakujeme za službu a novému zaželám nádhernej vizualizácii s generálom Milanom Rastislavom Štefánikom. Keď sa pozrieme na prírodu a trošku do fyziky, tá 154 obletí, ale je to Fokker 100, ktorý z diaľky jeho obrys bol ťažko rozpoznateľný, lebo sa vám ospravedlňujem, aj kôr máš tu jeho iba podnesa, ale pristávacej konfigurácii vidíte Fokker 100. Holandské lietadlo, náhrad. V podstate pristávacia konfigurácia je takmer identická pre všetky typy stupne. 154M urobí touch and go, dotkne sa a odletí. Pozrite sa, 30 cm ide. Alebo to bude final stop. Touch and go. Touch and go patrí medzi výcvikové prvky. Prakticky toto, čo ste videli, sa zarátáva pilotovi do jeho letového denníka, že pristál a si ju doviedol až do konca. Medzi tým sa vo... Je to z dôvodu, že po prelete vznikajú prúdy, volajú sa úplavové prúdy, ktoré môžu niekedy znecitlivieť klapky na lietadla, tým pádom tú kontrolu a to ovládanie lietadla dosť obmedzovať. Tie rozestupy bývajú niekedy mílu, niekedy 5, niekedy 10. Po takom prelete 380 je ten rozestup najväčší a po tých najväčších letadlách, ktoré sú na svete. Takže touch and go, pán pilot si zapíše a pekne po touch and go, otočka doľava, pridanie ponáhrané, ale nenaberá výšku, ale 319 sa predvádza svojej krás, zadymila, pridal plyn, krása na 50 metroch, 154, goodbye. Majestátne lietadlo, niekoľko tisíc kusov, zamávanie vám všetkým, vám návštevníkom tohoto leteckého dňa a generačná výmena je tým pádom zrejme ukončená.